Čo? Čo si povedal? Nevie vyprávať čo, tak vyprávať čo. No. Keď kúpil som si gitaru, digala aj nejakú, to si ešte nevidel. Ukáž. Tuto niečo trčí. Nevím, čo to je, jaký kokot, ale trčí to. Žebraj, to je na one. Na ten, jak sa to volá? Pás cudzinecký. Cudzinecký pás. Ja by to ti aj zahral teraz, ale teď bych jak počkať. Ale už má struny. V prvej časti si nemal. Ideš. Počkajte mi, a pane, vyjdete na ulicu. Dobre, no, pá. Čo ste dámy pokradli tu na čušočovicu? Dobre, určite, pá. Ja tady, vy ste chudobní, vy žaráte na Rome. Na Rome. Áno. Čo ste dámy pokradli tu na čušočovicu? Ja pôjdem na Oravu, na také to ja hrajem, víš, a potom mi do sama bitky veľké, nebadí sa, ale 5,50 na hodinu. Máš také? Dobrý kšeft, ty. Dobrý sobrat. Najlepší ste. Gáďo a Rom je Rom. Tak nerob. Zobra dáš na YouTube. Dobre, čo si pozvali, chudí čúrom. Kirlí 2. Tu? Dovidenia. Čerbuď, brat, bradec. Brat. Brat.